Onoho času za panovania kráľa Mateja Korvina sa raz stalo, že usporiadal obrovskú hostinu pre šlachtu krajiny. Hodovali, pili víno, pri svojich prípitkoch spomenuli ozaj každého. Len zabudli na tých, ktorí im za ten nápoj môžu ďakovať. Král mlčal počas celej hostiny, ale o chvíľu sa ozval. Páni moji, poďme sa pozrieť na vinice. Ako v nich pracuje ľud? Tak sa aj stalo. Pánom sa nepáčil tento nápad, ale keďže to bolo kráľovo prianie, tak ho nasledovali. Prišli na miesto, kde mnoho ľudí usilovne pracovalo vo vinici. Zrazu kráľ zobral do rúk motiku a začal okopávať korenie viniča a pritom sa prihovára k pánom. Tak páni, kto z vás má rád víno, nech opakuje po mne. Či chceli, či nie, každý z nich si vzal motiku do rúk a kopali. Ale krásy prijal, aby kopali z kopca z hora nadol, čo bolo veľa obťažnejšie. Po krátkom čase sa páni vysílili a jeden z odvážnejších hovorí kráľovi. Kráľ môj, čo to s nami stváraš? Však všetci to od tej roboty umrieme. Nás Boh stvoril, aby sme boli zdatní na bojisku, ale toto robiť nedokážeme. A kráľ odpovedal. No vidíte, keď pijete víno, tak ani jeden z vás nespomenie tých, ktorí vám tento nápoj dorábajú. Odteraz, keď budete držať čašu v rukách, vždy velepte najskôr pracovitý ľud, lebo im môžete ďakovať za tento blahodárny nápoj. A takto dal poučnú lekciu král Matej Korvin pánom, aby nezabudli na svoj chudobný pracujúci ľud. Ľudia dlho spomínali na svojho spravodlivého kráľa, najmä keď prišli horšie časy, a nechali mu postaviť takúto sochu.